Dobré ráno YouTube. Máme tu ďalšie video, alebo teda ráno, už je skoro obed, takže skôr také neskoré ráno. Ale každopádne máme tu ďalšie video a čo nás dnes čaká, rozhodol som sa, že dnes si natočíme tréning chrbta, tréning, ktorý bude zameraný primárne na latisiny a napadlo mi to z toho dôvodu, že častokrát, keď som po silke a vidím ľudí cvičiť ten chrbát, tak to nie je úplne to práve orechové, ako sa hovorí. A preto som sa rozhodol to natočiť a možno povedať nejaké moje tipy, ktoré pomohli mne, alebo teda, ktoré mi pomáhajú sa lepšie sústrediť na tie cviky, ako to lepšie precítiť, zacieliť, bla bla bla, pretože myslím si, že ten chrbát je taký najväčší kameň úrazu. A hovorím, vidím to dosť často v posilkách a dokonca aj niektorí tréneri, ktorí si myslia, že sú veľkí odborníci, tak to nevedia odcvičiť, ale zase kto som ja, aby som súdil. No, mám pred sebou klasiku jedlo, ešte si to musím dorobiť. Chýba mi ešte wage rib. Hodím tam banán a pôjde sa na tréning, takže to si pekne ukážeme. Skúsime si ku každému tomu jednému zvyku niečo povedať. Nejaké moje tipy, triky z Afriky a neviem čo. A mám ešte jeden veľký balík, ktorý mi prišiel. Doobjednal som si nejaké veci, doplnky, ktoré sa mi míňajú, takže môžeme si ukázať taký menší unboxing a povedať si, že vlastne čo a prečo si objednávam a zase možno to niekomu pomôže, možno nie, možno poviete, že som hlupák, lebo užívam také veci ako vy nie. Tak tiež nie som najmudrejší, ale ukážeme si to. Poďme sa pozrieť, čo nám to Ježiško priniesol, alebo tá moja peňaženka. Prvá vec, alebo teda rovno 2 kusy magnézium bisglycinát, asi taký úplný základný doplnok, alebo jeden z tých najzákladnejších, určite to poznáte. Takže podporuje relaxáciu, funkciu svalov, nervov, všetkého možného. Je toho veľa. Povedz. Dopredu, aby ste to videli. Dobre teda. 1, 2. Tak, ďalšia esenciálna vec, omega-3. Ešte by som chcel tomuto povedať. Dávam vždycky jednu dávku po tréningu, takú dvojitú dávku a potom ešte pred spaním večer. Takže len tak náhodou, keby to niekoho zaujíma. Druhá vec, omega-3, takže takisto podporujú funkciu svalov, hlavne teda srdca a mozog, všetko možné. Pokožka, vlasy. A tieto užívam ráno s raňajkami, pretože v raňajkách mám tuky, takže dávam 2 tablety ráno a ešte 2 tablety večer. Tieto inak majú celkom vysokú koncentráciu, myslím, že denná dávka sú 3 tablety, ja dávam 4 a majú celkom vysokú koncentráciu toho rybieho oleja, EPA, DHA a všetkých týchto ostatných vecí. No, poďme ďalej. Toto som si naobjednal, to mi poslali asi ako útechu na to, že som u nich minul polovicu výplaty. Ashwagandha KSM 66, to je v dnešnej dobe tiež už celkom známe, takže nejaká relaxácia. Užívam ju po tréningu s tým magnéziom plus pred spaním. Šup. Čo tu máme? Ceylon Cinnamon Powder. Čiže celonská škorica, výborná vec, veľmi silný antioxidant, pomáha znižovať cukor v krvi, alebo teda udržuje takú zdravú hladinu a takisto zlepšuje citlivosť na inzulín. Výborná vec, výborne chutí, určite lepšia ako klasická škorica, ktorú kúpite v Lidli, alebo kde. Coenzym Q10, takisto veľmi silný antioxidant, ten užívam ráno s raňajkami, spoločne s tou omegou a ďalšími vecami. Šup sem, hore, dobre teda. Máme tu od Performu, začal som ju užívať teraz prednedávnom, trošku som presledoval na túto značku, veľmi ju chutia, aj majú dosť dobré zloženie. Takže Hydrate, alebo teda elektrolyty užívam po rannom kardiu, alebo teda po zobudení, keď nemám kardio, ale keď kardio mám skoro. Kardio mám každé ráno, takže užívam ich po kardiu skrátke. Jo. Ešte by tu malo byť jedno balenie, ak ma teda neporobili. Ne, je tu. Ale iná príchuť. Šup sem. Vitamín E, takisto veľmi silný antioxidant, zdravie srdca, kĺbov, mozgu, všetkého možného. No, toto tu máme novinku.
Mm, je to GEAR, alebo teda esenciálne aminokyseliny od značky Mutant. To je celkom známa, je to taká tá OG americká old school hardcore značka. Pekný obal majú celkom, skúšam ich prvýkrát a sú to vlastne esenciálne aminokyseliny, takže podporujú anabolizmus, teda nejakú výstavbu nových svalových buniek a takisto bojujú proti katabolizme, teda odburávanie svalovej hmoty. Užívam ich vždy počas tréningu, aby som akoby doplňal zároveň tie aminokyseliny. A čo k tým dodať? Vyzerajú zaujímavo, fakt. Vyskúšame. No, takže ďalšie EAčka, tieto sú ale od Czech Virusu, takže taká klasika. No, potom tu máme kreatín, takisto od Czech Virusu. Tomu asi nie je čo dodať alebo povedať, je toho plný Instagram, plný všetky tieto sociálne siete, každý o ňom rozpráva. A toto je L-citrovín, takisto Czech Virus, už by mohli začať sponzorovať, že? Toľko vecí od nich. Šupneme to sem, nech to nepadne. A L-citrovín vasodilatačná látka, zlepšuje prekrvenie počas tréningu, čiže aj keď mám tú pumpu, takisto od Performu, ktorá sama o sebe má celkom dosť čistého L-citrovínu, čistého podotýkam, nie tá smiešná kombinácia citrovín L-malát, ten mix s jablčnou kyselinou a tam má 8 gramov, čiže ja si tam ešte šupnem nejaké 3-4 gramy extra. Hovorí sa teda, že 10 gramov je maximálna potentná dávka, ale myslím si, že nič sa nestane, keď ju trošku prestavím. A hlavne vydrží to strašne dlho tým, že dávam nejaké extra 4 gramy, toto má 350 gramov, stojí to, myslím, že 14 eur a vydrží mi to kľudne na 4 mesiace. Čiže počas tréningu. A k tým EAčkám ešte som chcel povedať 15 gramov počas tréningu. Vždy. Kreatín 10 gramov buď počas tréningu, alebo keď nemám tréning daný deň, tak ich užívam ráno nalačnou spolu s tými elektrolytmi a ostatnými vecmi. Toto boli tie EAčka, pre-workout, pred tréningom samozrejme. A beta-alanín od Brain Marketu, ďalšia výborná vec, tu užívam takisto ráno nálačno s touto klopkou. No a posledná vec, cyklický dextrín, dal som šancu dnes tomuto od Biotechu, aj keď bol trošku drahší, ale je to 100% čistý cyklický dextrín, takže opäť energia počas tréningu, čiže logicky užívam ho počas tréningu a momentálne mám od kouča nastavených 30 gramov. A vždycky ho začínam piť až 20 minút po začatí tréningu, pretože tých prvých 20 minút telo čerpá energiu z pretréningového jedla. Pre tú vázu? To je jedno, to už je všetko. Môžem to takto držať. No, šupneme to sem. Krabica prázdna. Ešte môžeme natočiť tieto vzorky, čo nám to poslali. To je ten nový pre-workout od MyProteinu. Mike Sommerfeld ich teraz dosť propaguje, lebo je nimi sponzorovaný. Jeden je príchuť kyslé jablko a druhý je príchuť Orange Mango Soda. Brutál. Ako? No, čiže moja priateľka mi to pravdepodobne vypije. A no, to je práve tá kombinácia L-citrovín D-malát 8 gramov, čiže reálne je to, väčšinou to mixujú v pomere 2:1, čiže toho citrovínu tam môže byť tak možno 5,5 gramu cca. Vypočítajte si to, ak chcete. A L-arginín za mňa trošku zbytočný, pretože v konečnom dôsledku aj tak konvertuje na citrovín, ale budiš, keď tam je, tak tam je beta-alanín. Beta-alanín je látka vlastne, ktorá vám v tých pre-workoutoch spôsobuje takéto svrbenie. Samozrejme, každý má trošku inú toleranciu na to, mne to napríklad nerobí nič, ale túto moja priateľka, keby si dá túto dávku 3,5 gramu, tak ju svrbia uši, nos, všetko možné. A vlastne preto majú pocit ľudia, že im tá pumpa dobre šlape, ale je to len ako keby vedľajší efekt toho beta-alanínu. Kofeín 300 mg, celkom dosť, a L-teanín 250 mg. Nevyzerá to zle.
Neviem, koľko stojí, či sa to oplatí, alebo... Pre porovnanie tento pre-workout, ako som povedal, 8 gramov čistého L-citrónu, tento má tiež beta-alanín a taurín, tyrozín, tiež má 300 mg kofeínu a potom tu máš také tie možné látky, ktoré by tam v podstate ani nemuseli byť. Berry extrakt, magnézium, sodík, extrakt z pomaranča, teanín, blablabla, rúžová sol a tak ďalej. Poďme cvičiť. No, prvý cvik pred nami, takže pôjdeme tento výborný stroj, pull down od hamru, poďme ho jednoručne, pretože jednoručne to lepšie precítim. A čo je dôležité pri tomto cviku, alebo teda čo tu vidím ako najčastejšiu chybu, že ľudia sa to za každú cenu snažia stiahnuť čo najviac za chrbát, čo je úplná hlúposť, pretože potom to preberá biceps, predlaktie, všetko ostatné. To nie je ten chrbát, čiže veľmi dôležité sa do toho správne nastaviť, to si ukážeme. A dôležitá vec, na ktorú sa treba sústrediť, že ten ťah alebo tú prácu vykonáva lakeť. Ruka je iba zaháknutá, pevne ujazaná, samozrejme tračky, úplný základ. A ten lakeť sa snažím akoby stiahnuť k pásu, alebo teda povedzme do vačku, keď chcete, keď to niekomu pomôže. Samozrejme na začiatku to rameno trošku uvoľním, lopatku stiahnem, rameno zatlačím dolu, bez toho latissimus nezatnem a iba dotiahnem lakeť dolu, pekne kontrakcia, tvrdá a tak ďalej. Jednoduché, ale aj tu sa dá veľa vecí pokaziť. No, takto by to malo vyzerať. Progres oproti poslednému tréningu. A v tom poslednom ešte, keď sa vrátim, ťahám hlavačku, ľavá noha je vpredu, ľavú nohu mám vzadu. Tou voľnou rukou si robím fixáciu, aby som ho pekne spevnený a už teba dotiahnem. Simple shit. Platíš? Dobre, druhý cvik poradí, keďže však to tam je dekorácia. Druhý cvik poradí, lat pull down na kladke, keďže sme si povedali, že tento tréning je viacej zameraný na latissimy. A opäť bude platiť to, čo pri tom prvom cviku, ktoré stiahnem lopatky, ramena zatlačím dolu a lakte pretlačam pred telo, aby som pekne zapel ten latissimus, že nie za telo. Period, bodka, zapamätať, zapísať.
A ešte jedna chyba, ktorú často vidím, že ľudia sa za každú cenu snažia dolu stiahnuť ten adapter. Ten adapter iba vypára odporom z krba, to nemá nič spoločné, nám ide o tie lakte. Keď tie lakte dostatočne dobre zatlačím, už to nemusím preťahovať nižšie. Bodka. Back to basics. Čaká na stebar na tomto stroji od Hamru. A dávam si opasak, lebo už som starý. Ale nechcem riskovať, aby ma seklo. A čo k tomu dodať? Stebar úplný základ. Zase budem sa sústrediť na to, aby som tie ramena zatlačil dostatočne dolu a lakte priťahol k pásu. Nič zložité. Ideálne čo najväčší predklon, aby nám to všetko práve do ventilátisimi. Tak. No, bystrému očku určite neušlo to, že som počas toho pohybu hore robil taký mierny pohyb dopredu. Opa, je to práve kvôli tomu, aby som ten lakte dokázal zatlačiť ešte trošku viacej k pásu. Tým pádom ešte lepšie stlačím ten latissimus. Simple, but it works. Tretí cvik poradí. Pôjdeme ešte jednoručný takýto príťah. Dosť mi to sedí robiť takto na nákladke. Aj sú proste na nákladke si to len presne nastaviť a zatlačiť do toho bodu, kde mi to vyhovuje. Čiže nerobím to na stroj, ako máme napríklad túto ten príťah. Môžeš ho natočiť. Kameraman, môžeš natočiť. Čiže na tomto nerobím. Viacej mi to sedí tu. No. Málo som zaplatil kameramanovi, takže nespolupracuje. Dobre, trhačku vždy si uviažem keby čo najnižšie. Veľa ľudí to, že si uviaže sem, ale je lepšie uviažať si ju sem a celú tú váhu sústrediť na malíček. Čiže keby malíček sa snažím pritiahnuť. A opäť bude platiť to, čo pri všetkom. Zatiaľ lopatku, rameno dolu. Čiže opäť to voľnou rukou si robím oparu, tak by ma to neťahalo dopredu, som pekne spevnený. Ale keď čo najnižšie, zase ideálne do vačku, ako keby. A nepreťahujme to za telo. Zbytočné hlúposti, ktoré do toho pohybu nepatria. Zadlaň. Poď. Takto? Mhm. Poď. Poď. OK. Hej.
Posúvame sa ďalej, prejdeme si ešte trošku aj zadné ramena, pretože tie sú veľmi dôležité. Robia najväčší objem toho ramena, veľmi ich zanedbáva, blablabla. Nebudeme to zbytočne predĺžovať, takže pôjdem zapažovať na týchto kladkách, je to v podstate taká alternatíva za packback. A dosť mi sedí, pretože si vďaka tej kladke dokážem nastaviť presne taký uhol a zaceliť to presne tam, kde to najlepšie cítim. A čo je dôležité, máte ruku pekne spevnenú a ťahať ten laket iba po úroveň tela. Zbytočne ho nepreťahujem, tá ruka iba drží to lánko alebo ten adapter. Takže sústredím sa hlavne na ten lakeť. OK, let's go. Trošku som si prihodil váhu, tak možno to nebude úplne ideálne, ale treba skúšať. Posledný cvik po tomto tréningu. Pôjdeme ešte krčenie ramen, alebo Shrugs. A mám to v oboch tréningoch na chrbát, v jednom to robím s veľkočinkou, barbell Shrugs, a v tomto tréningu, tomto kratšom, možno trošku ľahšom tréningu, alebo teda menší objem práce, robím práve tieto na tomto rowe. A nie je to dôležité, v podstate iba stiahujem lopatky. Simple shit. No. Že mi to neroztrhne hrudník, trošku sme tam pridali. A uvidíme. Fuj. Je to trošku nepríjemné na hrudník, ale asi musíme zväčšiť hrudník, čiže keď vás to tlačí, tak neplačte, cvičte hrudník. Sme späť v mojej kancelárii, a.k.a. kuchyni. Dobre, Mary sa tu voda. Sme späť v mojej kancelárii, takže mali ste možnosť vidieť tréning mojho chrbta, povedal som tam aj dosť veľa takých, myslím si, že aj cenných tipov, možno to niekto ocení, možno nie. Vyskúšajte, napíšte do komentáru, že či vám to pomohlo. Opatrne. Či vám to pomohlo, či nie. Určite zanechajte aj nejaký lajčík a na budúce si môžeme prejsť ten druhý tréning chrbta, ktorý mám, ak by bol záujem o to. A vysvetliť si tam zase, ako zaceliť ten stred chrbta, pretože s tým si myslím, že má tiež dosť veľa ľudí problém. A v podstate je to veľmi jednoduché, takže kľudne napíšte do komentu, čo by ste chceli vidieť, dajte lajčík, odber, support na Instagrame, budem rád a vidíme sa pri ďalšom videu. Čo robíš? To víš, tak to co jsem.